Tak dneska by sme sa chceli povenovať trošku téme, že ako nám vlastne môže brániť v prežívaní sexuality to, že nechceme prijať ten stav, v ktorom sa nachádzame. Mhm. Veľa rozprávame o tom, čo je potrebné na to, aby sme sa dostali do tej hlbokej intimity, sexuality, aby sme mohli proste byť v dôvere, v tej láske, v tom spojení. A stretávame sa často s tým, že sa to vlastne akoby zdá jednak nedosiahnuteľné z toho aktuálneho stavu, v ktorom sme, a potom to vlastne celé zahodíme, alebo nie, bo to zahodia niektorí, alebo sa tam deje to, že vlastne tam nastúpa veľká frustrácia a tlak na seba, čo všetko by som mal zmeniť, a že vlastne odmietnutie toho aktuálneho stavu. Alebo tam ešte prichádza taká úroveň, že sa to volá ten bypass, že vlastne ja vytesním niečo, čo nemám. Napríklad, dajme tomu, mám problémy vo fyzickej úrovni sexuality a ja sa vlastne idem hrabať do tej duchovnej alebo do tej energetickej, len z toho dôvodu, že vlastne toto je bolavé, mám tam nejaké zranenia, neviem, čo tam mám s tým robiť, a možno to nemám ani zvedomené, nechcem si to ani pripustiť, ale už proste chcem ísť tam. Alebo naopak, proste to, že mi je nedostupná tá energetická duchovná úroveň, tak vlastne sa udržiavam v tej fyzickej. A toto by sme chceli vlastne tak trošku zadresovať, že naozaj ten najdôležitejší bod je prijať a uvidieť ten stav, v ktorom ja sa aktuálne nachádzam. Že dovoliť si to vôbec pripustiť, že ako to ja v skutočnosti mám, čo ja skutočne potrebujem, čo ma vzrušuje, alebo čo vlastne ako keby v tej sexualite ja teraz momentálne potrebujem. A rovnako ako vo všetkých ostatných oblastiach života, nedá sa to preskakovať. Čiže ja, keď som si to predstavte, ako keby ste prvákovi na základnej škole dali riešiť proste príklad z vysokej školy. Hej. Tak on proste nemá na to kapacitu, ale zároveň on je šikovný v tom, kde je super, len treba ho podporiť tam, kde je. A toho potrebujeme si my uznať, že OK, tak možno ja som ten prvák na základnej škole, pretože som sa tejto téme proste nevenoval. Hej, nerozvíjal som sa, a preto proste ja si potrebujem uznať, že OK, ale môj level je tu a nebudem teraz ja vlastne sa snažiť riešiť úlohy z tej vysokej školy. Je dobré vidieť ten zámer, kam chcem ísť, kam chcem smerovať, ale zároveň vidieť ten ďalší krok. Nezostať zase, aby sa zase nezaspal, že no tak ja som teraz prvák a ja zostanem prvák na večné veky, ale naozaj vlastne aký je ten ďalší krok? Čo ja teraz ako potrebujem spraviť, aby som sa vlastne priblížil k tomu cieľu alebo k tomu zámeru svojmu, aby som ho naplnil. Čiže základ je to prijatie, tá pravda voči sebe a potom to prijatie. A dobré je mať vlastne takú nejakú mapu, aby som sa vedel orientovať. Možno vám aj prinesieme nejakú, možno ju niekde nájdete, aby ste vlastne vedeli si vyhodnotiť, že naozaj kde som. Takže toto je za nás dnešný vstup a verím, že vám to niečo povedalo, takže majte sa krásne. A ľúbte sa a príjmajte sa. Čaute.